Ahojte a vítajte na joge s Hankou. Na dnešnú hodinu sa veľmi teším, lebo si dáme takú hravú jogu. Budeme sa naozaj v pozíciách hrať, budeme sa hýbať v rytme nášho dýchu a počúvať naše vlastné telo. Takže roztiahnite podložky a ideme na to. Takže si pohodlne sadnite do sedu s prekríženými nohami alebo kľudne sed na pätách. Sadnite si však tak, aby ste boli pohodlne, aby ste mohli vzpriamiť váš trup, takže aby ste cítili, že vaša hlava je nad hruďou a hruď nad panvou. S najbližším nádychom sa krásne vytiahnite z pasu, ako by vás niekto potiahol za temeno hlavy, a s výdychom zatvorte oči. Hlboký nádych a výdych. Pozrite sa teraz do seba. Uvedomte si, ako sa cítite. Uvedomte si, či vás niečo bolí, či je niečo stuhnuté, zablokované, či ste nahnevaní, smutní. Zhlboka sa nadýchnite a s najbližším výdychom ústami všetko vydýchnite von. Opäť hlboký nádych a ústami všetko von. Ešte raz nádych a všetko von. Super. Opäť sa nadýchnite a usmejte sa. Usmejte sa sami na seba a uvedomte si, akú emóciu vo vás úsmev vyvoláva. Skúste teraz touto pozitívnou emóciou naplniť celé vaše telo. S ďalším nádychom si teraz spojte dlane pred srdcom, jemne dlane pritlačte proti sebe. S ďalším nádychom otvorte oči a uvoľnite plecia. Pomaly začneme s rozhýbávaním nášho tela, takže začneme s krkom. Budeme robiť kruhy, akoby našim nosom. Začneme s nádychom do strany a dohora. S výdychom dole. Opäť ďalší nádych do strany a dohora. Predstavte si, že zvierate vo vašich zuboch fixku a snažíte sa robiť čo najväčšie kruhy. Vaša sánka je ale uvoľnená, takže medzi zubami je priestor, jazyk jemne padá v ústach. S každým kruhom sa snažte nakresliť ešte väčší kruh fixkou. Prejdete do druhej strany, opäť dohora nádych a výdych dole. Uvedomujte si pri tom, čo robia vaše svaly na krku. Uvedomujte si, ako sa naťahujú vaše trapézy, ako sa krk uvoľňuje, aké zvuky vydáva svalstvo pri tom, čo ho jemne masírujete. Posledný krát velikánsky kruh a s výdychom sa pozrite opäť pred seba. Teraz začneme s úklonom, takže jemne sa natočte doprava a uklonte sa ku kľúčnej kosti. Pravou rukou sa môžete chytiť za hlavu a jemne len váhou vašej ruky pritlačiť dolu. Pozíciu predýchajte. Super, teraz sa uklonte dolu a do druhej strany. Uvedomujte si, kde vás to ťahá, čo cítite pri naťahovaní vášho krku. Super, môžete uvoľniť a hlavu zodvihnúť naspäť pred seba. A teraz sa jemne vyrotujeme iba krčnou chrbticou a pozrieme sa na našu lopatku napravo.
Nádych a výdych. Vrátime sa na stred a zopakujeme na druhú stranu. Ešte raz napravo. A na druhú stranu. Výborne. Teraz si položte pravú ruku, pravú dlaň jemne od tela, s nádychom ľavou rukou, ako by vás niekto potiahol dohora, vytiahnete sa s nádychom z pasu a s výdychom uklonte na stranu. Snažte sa otvárať hrudník, takže vaše ľavé rameno smeruje k stene za vami, hlava môže buď smerovať k ruke, alebo pohľad je rovno pred seba. S výdychom sa vráťte na stred a zopakujeme na druhú stranu, takže ľavú dlaň položíme na podložku, za pravú ruku nás niekto vytiahne dohora z pasu, nádych, s výdychom úklon doľava. Super, pomaličky sa vrátime na stred a prejdeme do jemnej rotácie. Ľavú ruku si položíme na pravé koľno, pravú ruku za seba a pohľad smeruje dozadu. Hlboký nádych a výdych. Snažte sa s každým nádychom trošku povyrásť a s výdychom otočiť ešte viac do rotácie. Výborne, s výdychom sa vrátime opäť na stred a urobíme to isté na druhú stranu. Takže pravá ruka, ľavé koleno, ľavá ruka za nás. S nádychom sa vytiahneme, s výdychom prechádzame do rotácie. Vnímajte, čo robia vaše svaly na stehnách, či ich zapájate, či sa vám pravé koleno zdvíha dohora. Ak áno, snažte sa ho uvoľniť späť do podložky. Super, s výdychom sa vrátime na stred. Teraz sa opäť chytíme dlaňami za kolená a prejdeme do takého krúženia. Takže s nádychom dopredu otvárame hrudník, s výdychom sa vyhrbíme a prechádzame dozadu. Predstavujte si teda, že teraz kreslíte kruhy vašim hrudníkom, hrudným košom. Snažte sa čo najviac pri nádychu hrudník otvoriť a pri výdychu zase uzavrieť vzadu. Čo najviac vyhrbiť. Naozaj len počúvajte sami seba. Uvedomujte si, čo robia vaše svaly v okolí panvy, v okolí trupu. Čo robí váš hrudný kôž a svaly okolo neho. Čo robí váš krk, či ste zapojili do tohto rotovania aj vašu hlavu. Čo samozrejme môžete. Hrajte sa s tým, uvoľnite sa. Robte naozaj všetko, čo si vaše telo žiada. Teraz ho počúvajte. Celý deň sedíme v aute, v kancelárii, alebo stojíme, beháme pri práci. Naša myseľ je zaneprázdnená, môžeme prejsť do druhej strany a nemáme čas počúvať naše telo a venovať sa mu. Takže teraz je ten čas, teraz si to vychutnajte, ste sami doma, keď ja môžem robiť čokoľvek na YouTube, vy to môžete robiť doma. Takže naozaj sa hrajte. Precíťte, čo vaše telo potrebuje. No a nezabudnite sa usmiať pri tom. Sme tu na to, aby sme sa uvoľnili, na to, aby sme nabrali pozitívnu energiu. Nedržte sa v krči, neberte to príliš vážne. Super, uzavrieme kruh a prejdeme pomaličky na 4 do pozície mačky.
Takže v mačke sa krásne zarovnáme, tak ako to už poznáte. Kolená si dajte presne pod bedrové kĺby, vaše dlane sú prsty roztiahnuté, dlane sú priamo pod ramenami. A len si uvedomujte opäť, čo robí vaše telo. Zavrite na chvíľočku oči a prejdete si cez taký vlastný checklist. Skontrolujte, či sú vaše prsty roztiahnuté najviac ako sa dá, či sú vaše lakte jemnúčko pokrčené, či sa otláčate od podložky. Zapojte teraz aj brúško. Snažte sa vtiahnuť pupok, ako by sa mal dotknúť znútra chrbtice. Vaša hlava nie je ani v záklone, ani v predklone, ale je rovno, ako by predĺžovala vašu chrbticu. S nádychom si predstavte, že vás za ňu niekto potiahne dopredu, ale zároveň vás ťahá aj za panvu dozadu. Natiahnite sa dopredu aj dozadu. Chvíľku zotrvajte v tejto aktívnej pozícii mačky a predýchajte pozíciu. Sledujte aj, či máte ramená uvoľnené od uší. Snažte sa tým, ako sa otláčate od podložky, vyhrbiť jemne vašu medzilopatkovú chrbticu. Výborne, teraz prejdeme do pohybu. Takže s nádychom nám brúško klesá, hrudník sa otvára, pohľad smeruje dopredu. S výdychom kostrč zastrčíme, vyhrbíme celú našu chrbticu, hlava klesá. Opäť s nádychom sa celá predná časť nášho tela otvára. S výdychom sa zase uzatvára. Snažte sa pupok opäť tlačiť čo najviac po chrbtici. Nádych, otvárame brúško aj hrudník. Výdych, všetko tlačíme dovnútra. No len pokračujte v rytme vášho dýchu. Môžeme prejsť do pohybu. Takže s výdychom teraz dosadneme na päty do polohy dieťaťa. S nádychom prehýbame našu chrbticu a prechádzame opäť do mačky v prehnutí. Výdych, vyhrpíme sa a dosadáme k dieťaťu. Nádych, prehneme našu chrbticu, otvárame hrudník. Pokračujte v rytme vášho dýchu. A predstavujte si pritom vašu chrbticu. Predstavujte si, ako sa vaše stávce od seba odťahujú na jednej strane, na druhej zase priťahujú, ako sa platničky pritom stláčajú z jednej a z druhej strany ako špongia. A ako si svaly pozdĺž celej vašej chrbtice pritom uvoľňujete. Posledný krát sa teraz zodvihneme do mačky. Teraz zanožíme pravú aj ľavú nohu dozadu. No a prechádzame do našej prvej dosky dnes. A bude to vlastne asi jediná. Môžete sa tu opäť trošku hrať. Takže môžeme sa kolísať spredu dozadu. Rozcvičíme členky. Rozcvičíme priehlavky na nohách a naše zápestia. No a pomaličky s výdychom, buď cez pokrčené kolena na podložku, alebo rovno klesáme dolu. Výborne. Teraz dáme ruky, naše dlane von z podložky. Kľudne naširoko, no a s nádychom prejdeme len na prsty. S nádychom pomaličky rolujeme stavec po stavci dohora.
pohľad dopredu a úsmev a výdych dole. Opäť nádych nás zdvíha dohora, výdych dole. Posledný krát nádych. A s výdychom klesneme opäť na podložku. Ruky si dáme približne vedľa nášho hrudného košu a zdvíhame sa cez mačku, cez pokrčené nohy do psa s hlavou dolu. Takže trošku si pristúpime a opäť robíme, čo nám naše telo káže. Prestupujeme, vystierame nohy. Nezabúdame však uvoľňovať náš krk, hlava visí a ramená sú ďaleko od uší. Pozíciu zhlboka predýchame. Výborne. Teraz ľavá päta zostáva na podložke, pravá noha sa pomaličky zdvíha dohora. Pravé koleno pokrčíme a otvoríme sa v boku. Opäť sa pozrieme popod pravé rameno a predýchame. Výborne, s ďalším nádychom pomaličky ideme s kolenom dopredu, navážime sa do dlani a prestúpime pravým chodidlom dopredu. Ľavú nohu jemne prikročíme, špička ľavej nohy nám smeruje do ľavého horného rohu podložky, zapojíme brúšne svalstvo a pomaličky sa postavíme do bojovníka 1. Dlane môžeme spojiť nad hlavou a pozíciu predýchame. Nezabudnite sa usmiať. Sme tu opäť na to, aby sme sa uvoľnili. Nádych a výdych. Výborne, s nádychom sa pomaličky točíme do strany a ľavé chodidlo otvárame, tak aby bolo rovnobežne s kráčou stranou podložky. Pravé koleno zasunieme, aby bolo priamo nad pätou. Rozpažíme ruky do bojovníka 2. Skontrolujeme, že sú naše ramená uvoľnené a ruky sú v jednej línii. Cítite tú stabilitu, tú silu, to sebavedomie, čo máme. Nádych a výdych. S ďalším nádychom pretočíme prednú dlaň, podtiahneme sa za ňou a vytiahneme dohora. Ľavú ruku jemne oprieme o ľavé stehno, kamkoľvek dočiahnete. Nádych a s výdychom pravý lákeť oprieme o ľavé stehno, ľavú ruku zodvihneme dohora. Teraz otvárame aktívne hrudník, takže ľavé rameno tlačte čo najviac ku stene za vami. Pokiaľ chcete, môžete klesnúť pravou dlaňou do podložky. Nádych a výdych. Výborne, ľavú dlaň pomaličky vraciame na podložku, zarámujeme, teraz pravé chodidlo, ľavé chodidlo otočíme a prechádzame do rotácie na druhú stranu, pravú ruku zdvíhame ku stropu. Hlboký nádych a výdych. Výborne. Uvoľníme sa späť na podložku a prejdeme do mačky a do dieťaťa. Takže spojíme jemne palce na nohách, dosadneme na päty, dáme si ruky pozdĺž tela, oprieme si hlavu o podložku a predýchame. Dých nás uvoľňujeme všetko, čo bolo napnuté, čo sme v posledných pozíciách zapájali. Výborne, s ďalším nádychom pomaličky ideme opäť do mačky a hneď preklopíme špičky na nohách a vytiahneme zadok dohora a dozadu.
Opäť uvoľníme hlavu, len nám ovísa. Aktívne sa otláčame od dlaní, pupok vťahujeme dovnútra. Pravá päta ide do podložky, ľavá noha sa zdvíha dohora, pokrčíme ľavé koleno a otvárame sa v boku, pohľad nám smeruje popod ľavé rameno. Za hlboká pozíciu predýchame. Výborne, s ďalším nádychom pomaličky sa navážame do rúk a ľavé chodidlo prechádza pomedzi dlane. Výborne. Pravou nohou jemne pristúpime, špička chodidla nám smeruje do pravého horného rohu, zapojíme brušné svaly a zdvíhame sa do bojovníka 1. Skontrolujeme si ľavé koleno, aby bolo nad pätou. Nádych a výdych. Ramená sú uvoľnené ďaleko od uší. Brúško je zapojené, jemne vtiahnuté dovnútra. Výborne, s ďalším nádychom rozpažíme ruky, otáčame sa do strany, otvárame pravé chodidlo, aby bolo rovnobežne s kratšou stranou podložky. Zarovnáme sa v bojovníkovi 2. Naše ruky sú v jednej rovine, ramená ďaleko od uší, nádych a výdych. Výborne, preklopíme ľavú dlaň, potiahneme sa za ňou a vyťahujeme ju dohora. Pravú dlaň jemne oprieme o pravé stehno. Nádych a výdych. No a s ďalším výdychom krčíme ľavý lakeť, opierame ho o ľavé koleno a zodvihneme pravú ruku do stropu. Opäť aktívne otvárame hrudník, pravé rameno otvárame do steny za nami a ruka smeruje dohora, pohľad za ňou. Kľudne opäť môžete ľavú dlaň položiť na podložku, pokiaľ chcete ísť do hlbšej pozície. Precíte to natiahnutie od pravého chodidla až po temeno hlavy. Výborne, pomaly pravú ruku položíme na podložku, zarámujeme ľavou rukou chodidlo, otočíme chodidlo na pravej nohe, pravá dlaň na podložku, s nádychom prechádzame do rotácie na druhú stranu. Uvedomujeme si, čo nám robí naše brúško. Ako nám s každým nádychom rastie a s výdychom sa opäť stláča dovnútra. Masírujeme si tak vnútorné orgány. Posledný nádych. A s výdychom ľavú dlaň vraciame na podložku. Pravé chodidlo dostúpi dozadu a opäť klesneme do dieťaťa. Môžeme si dať natiahnuté dieťa, takže kolena dáme na šírku podložky, palce sú jemne spojené, dosadneme na päty, natiahneme ruky dopredu a opäť uvoľníme ramená. Čelo sa jemne oprie o podložku a predýchame. Uvedomíme si otvorenie ramien. Uvedomíme si, ako s každým nádychom sa koža v našej krížovej oblasti napína. Výborne, s ďalším nádychom sa opäť vraciame do mačky. Dáme si kolená pod bedrá. Preklopíme špičky a opäť sa zodvihneme do psa s hlavou dolu.
Skúsime tu tentokrát zostať statický, takže snažíme sa nehýbať, snažíme sa zatláčať päty do podložky, kolená vystierať, pokiaľ je to možné, ak nie, vôbec nevadí. Nezabúdajte však uvoľniť hlavu, spodné rebrá zatláčať dovnútra spolu s pupkom. Nádych a výdych. S ďalším nádychom pomaličky vykročíme malými krôčkami opäť na začiatok našej podložky, kde sa uvoľníme v hlbokom predklone. Nádych nás zdvihne len do polovice, rovný predklon, natiahneme sa dopredu. Výdych, opäť klasneme, hlboký predklon. S nádychom rolujeme stavec, postelci, zdvíhame ruky nad hlavu, nádych a výdych, ruky dáme pred srdce, spojíme dlane. Spojíme si teraz naše chodidlá a skúste na chvíľočku zavrieť oči. Pozorujte, čo sa deje vo vašom tele. Upriamte pozornosť na vaše chodidlá. A uvedomte si, že vaše chodidlá neustále udržujú balans. Stále pracujú vaše chodidlá, vaše lítka, stehná, aj váš chrbát. Kedykoľvek, kedy stojíte, keď sedíte, kráčate, vaše svaly stále pracujú za vás. S nádychom pomaly otvoríme oči a preneste teraz vašu váhu len na ľavé chodidlo. Práve chodidlo pomaličky odlepujte od podložky a chyťte sa za práve koleno. Nájdite pevný bod na podložke alebo na stene pred vami. S nádychom pritiahnite práve koleno k hrudníku, vystrite sa a rozcvičte si trošku členok. Takže krúžte do jednej strany, do druhej. Vnímajte, čo vám stále robí vaša ľavá noha. Výborne. Teraz pravý členok oprieme o ľavé koleno a pomaličky akoby si dosadneme dole do takej polovičnej stoličky. Ruky si môžete dať pred srdce. Nezabúdajte na hlboký nádych a výdych. Je to trošku náročnejšia pozícia na balans, takže keď spadnete, nevadí, usmejte sa, zasmejte sa na sebe a skúste sa vrátiť späť. Výborne, s ďalším nádychom pomaličky rastieme dohora a vrátime pravé chodidlo vedľa ľavého. Vydýchneme si a navážime sa zase do pravého chodidla. Ľavé pomaličky odlepujeme a koleno objímeme, pritiahneme k hrudi. Opäť môžeme rozcvičiť členok. Vnímate to pravé chodidlo, ako neustále pracuje. Nádych s výdychom opierame ľavý členok o pravé koleno a pomaličky dosadáme do stoličky. Predýchajte túto pozíciu, kde spevňujeme pravú nohu, naťahujeme ľavý hamstring. Nádych a výdych. Výborne, s ďalším nádychom pomaličky rastieme opäť do stoja. Ľavú nohu vrátime. Teraz sa postavíme trošku na širšie, asi na šírku našej podložky, pričom špičky chodidiel máme otočené von. Nádych a pomaličky s výdychom klesáme dolu zadkom do takéhoto jogového drepu. Pokiaľ sa vám dá, nechajte chodidlá aj s pätami na podložke, ak je to možné. A otlačte aktívne lakťami vaše kolená. Otvorte váš hrudník, nádych a výdych. Kľudne aj v tejto pozícii rozmýšľajte, čo by sa tu dalo uvoľniť, čo by ste tu mohli spraviť. Môžete sa jemne rozhýbať, môžete sa rozkolísať do strán. Zavrite oči a uvedomujte, čo sa deje vo vašich svaloch. Čo robia vaše úpony okolí bokov, čo robia vaše kolená, vaše členky. Môžete pridať aj hlavu. Uvoľnite všetko,
čo nemusí byť napnuté. A nezabúdajte na hlboký dých. Výborne. Pomaličky si dáme dlane za zadok. Dosadneme si na podložku. Spojíme si teraz naše chodidlá. Prejdeme teda do motýlika. S nádychom sa vystrite. Chodidlá sú spojené. Pritiahnite ich tak, aby vám to bolo pohodlné. A skúste otvoriť vaše chodidlá ako knihu. A opäť si ich trošku rozmasírujte. Rozmasírujte vaše priehlávky, aj vaše prsty. Výborne. Teraz sa otlačte, natiahnite sa. Hrudník vám smeruje dohora a dopredu, otvára sa a pridajte k nemu aj ruky. Otvorte vaše ruky, otvorte lakte do strán. S nádychom si predstavte, že vás niekto tlačí medzi lopatky. Je to naozaj aktívna pozícia. Takže ju predýchajte. Vaše lakte ťahajte dozadu, hrudník dopredu. Nezabúdajte aj na úsmev, aj keď je to náročné. Nádych a výdych. Ešte raz nádych. A s výdychom sa pomaličky uvoľníme a klesneme na podložku. Klesnite pohodlne na podložku, celý sa uvoľníte, môžete ešte objať vaše kolená a pomasírujte si vaše kríže. Kolíšte sa zo strany na stranu. Chyťte sa za kolená a opäť si pokreslíme trošku čo najväčšie kruhy vašimi kolenami, najskôr do jednej strany. S nádychom od seba, s výdychom k sebe a potom do druhej. Výborne, zastaneme, dáme si ešte polohu šťastného dieťaťa. Takže sa chytíte, dajte dlane pomedzi vaše kolená, chytíte sa z vonkajšej strany za vaše chodidlá a pomaličky jedno chodidlo po druhom ich zodvihnite dohora. Ako bábätko, ktoré sa naťahuje pri prebalovaní. No, skúste teraz zatlačiť do vašich chodidiel a dlaňami vytvoriť protisilu. A opäť sa tu trošku rozhojdáme, pomasírujeme sa. Výborne. A pomaličky uvoľníme. Natiahneme sa do vytúženej šavásány. Takže chodidlá do rohov, podložky. Uvoľnite ich do strán. Narovnajte sa na podložke, aby vaše ramená boli vyrolované dozadu, hrudník otvorený. No a ruky nechajte pozdĺž tela, otočené dlaňami nahor. Skúste sa opäť sústrediť na váš dých. Avšak pokúste sa ho nejako teraz neovládať. Len sústredte, ako vašim telom plynie. Ako vás hýbe. Pokúste sa uvoľniť všetky svaly vášho tela. Uvoľnite všetko, čo práve nepotrebujete. Častokrát sa stáva, že práve svaly v tvári nechávame stále strpnuté. Skúste si to uvedomiť a uvoľnite svaly medzi obočím,
svaliovo okolí očí, okolie úst. Uvoľnite aj vašu sánku a jazyk nechajte voľne vpadať do hrdla. Sústrete sa len na váš dých. Pokiaľ prichádzajú nejaké myšlienky, predstavte si, že ich dáte do heliového balónika a pomaly letí do neba z vašej hlavy preč. A vy sa opäť vraciate k sebe a k vášmu dychu. Pomaličky začneme prebúdzať naše telo. Pohýbeme jemne prstami na rukách a spojíme naše dlane pred srdcom. Aktívne ich zaprieme o seba a trošku s nimi potrieme. Trenie dlaní vytvorí teplo v našich rukách. Ešte poriadne vytvorte teplo. A potom priložte na miesto na vašom tele, kde cítite, že ho potrebujete zahriať, že je trošku unavené. Výborne, s ďalším nádychom sa prevalte na bok a skrúťte sa na chvíľočku do klbka. S ďalším nádychom sa zaprite do ruky a posaďte sa do pohodlného sedu. Spojte dlane pred hruďou a poďakujte sa sami sebe, že ste si venovali tento čas. Poďakujte sa za svoje zdravie a za svoje telo. Pomaličky otvorte oči. Ja vám takisto veľmi pekne ďakujem, že ste túto zostavu odcvičili spolu so mnou a teším sa opäť na budúce. Namaste. Ak sa vám toto video páčilo, kliknite na odoberať, aby ste nezmeškali ďalšie jogové zostavy.